Nika ma pýtala, či urobím dačo z mletého mesa, tak dneska spravím chili con carne z mletého mesa. Ako originál by mal byť z nemletého, ale keď to chceš mať rýchlo, tak to bude z mletého. A vážim nejaké 600 gramy na 4 porcie. Na prílohu bude ryža. Ja ryžu prážim najprv. Takže kus olej. Fú, už mi dochádza. Zapneme. Pol kila ryže. Do ryže dajaké 2 čajové lyžičky soli. Neokopisté. No a pražíme. No a jak už je kus osmahnutá, tá na pol kila ryže ja dávam 7 vody. Počkáme, kým zovre. Ryža vre, prikryjeme. No a vzadu som si zapol na 3 a necháme, nech pomaly sa dusí. No normálny olej mi došol, tá som dal olivový, ale dajte normálny, keď máte. Ale môžete dať olivový, to bude takú mať arómu za tým. No a do toho dáme cibuľu. Poď. Jak už to je sklovité až jemne bronz, dáme mäso a pražíme. Pražíme, až kým nie je úplne upražené. Porozbijame ho. Čierne korenie. Trošku nasekaný rozmarín. Do osmanutého mäska teraz cesnak a také. Čili. Ja mám rád štipľavé, takže ja tam dám poradne. No a posolíme. Radšej menej, potom sa dá dosoliť. Keď treba, stiahneme gas. No a teraz nadáme papriku sladkú mletú. Poradne, nech to má farbu. Rýža je ready, vypínam. Ďalej do toho pôjde paradajkový pretlak, dokopy 140 gramov, jedna má 70. No a araj, treba pozerať, že fakt je to paradajkový pretlak, lebo to tie bortáci sú schopní zrobiť paradajkový pretlak aj zo jablkoch, videl som aj z mrkvy, takže toto sledujeme. Na toto množstvo rímska rásca, mleta, dajaké 12 gramy. A jak je to premiešané, teraz to podlejeme s vodou. Keď máš vývar, daj vývar. Tak ako my do podobných pokrmov dávame cukor alebo med, tam Mexikánci dávajú horkú čokoládu. Poď. Ono zrobí tam aj textúru nejakú. A keď nemáš horkú čokoládu, tam môžeš dať presko alebo kávu. Cipan, akože toto sa mi dlho nestalo. Teraz ku koncu tam dáme nasekanú papriku mám z piatku, takže použijem. Hop. No a premitá fazuľka.
Mala by tam ešte ísť kukurička, ale ja kukuričku nemám rád, na mňa je príliš sladká. No a aj tak, aj preto, že viete jak, fazulka, čili, kukurička a to ráno na záchodze mariači budú baviť. A papriku a zbytok to dávame preto, lebo chceme, že by paprika zachrumala, lebo paprika červená je inak brutálne zdravá, na zrak akože je väčšia pecka jak mrkva. No a fazuľa vlastne z konzervy je už meká, to ona sa len tam prehreje a kukurica takisto. Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Normálne by na to mala ísť kyslá smotána, ale ja mám rád pikantné, takže si ju tam nedám, dal som si tam cheddar. No a toto sa dá zabaliť aj do tortily. Môžeš to jesť čím chceš, po čom tvoje srdce tuží. A Nika, nech sa páči, to je pre teba. A verím, že som ťa inšpiroval a všetkým prajem dobrú chuť.